tak držíme jej palce. Dalibor je od narodenia nepočujúci, ale keď ho uvidíte tancovať, budete mať pocit, že hudbu dokonale počuje. A nie len to, jeho pohyby mu môže závidieť aj Michael Jackson. Počujúci človek nikdy nepochopí nepočujúceho, ako cíti vibrácie a ako cíti hudbu. On si to nahrál na video, jeho klip, a ten klip do nemoty opakoval. Udáva mu začiatok hudby a rytmus. Aby nestratil rytmus, to je akože dôležité, pretože oni majú tendenciu zrýchľovať. Boja sa, že hudba skončí a oni ešte nevstihnú všetko zatancovať. Niektoré prvky, myslím si, že precíznejšie urobí, jak sám Jackson. Páči sa mi jeho hudba, tanec, trebárs, ako sa oblieka a jeho život. Vystupoval vo veľkej tanečnej show, ktorá prebiehala na Slovensku. A celkom sa mu tam ako zo začiatku darilo, no ale samozrejme, že tá náročnosť, ktorá by tam bola, myslím si, že by to bol nezvládol. Najväčší jeho úspech bol na 2. medzinárodnom festivale tancov Cena poroty. Boli uchvatení ním, keď predviedol Jacksona. Takisto, keď sme boli v Poľsku i na Wrocławi, tam tiež získali ako cenu poroty. Viete, ja vždy hovorím, že tie naše deti sa uplatnia len z toho dôvodu, že ich nerušia vonkajšie podnety. Že oni keď šijú, tak šijú. Keď už niečo robí, áno, keď tancujú, tak tancujú, že nemajú rušivé podnety. Viete, niekto príde do miestnosti a rozpráva sa, tak vy už venujete pozornosť aj tomuto rozhovoru, aj tomu tancu. A dve roboty naraz sa nedajú robiť. Prečo si ho ja vážim? Alebo pretože je veľmi ku mne úprimný, je ku mne čestný, neoklamal ma ešte. Je zlatý, niekedy by som povedala, je trošku pohodlný, čo ma trošku to hnevá. Keby mi Božena nepomáhala, tak by som tu teraz nebol. Mojím veľkým snom je byť módnym návrhárom a vizážistom. Aj to je dôkaz, že keď sa chce, všetko sa dá. A Reflex pokračuje.